Vysoko nad oblakmi, kde noc žiari miliónmi svetielok, žila malá hviezdička. Bola menšia než ostatné hviezdy, ale svietila zvláštnym, zvedavým leskom. Každú noc tancovala a žmurkala spolu so svojimi hviezdnými kamarátmi. No hlboko v sebe sa často pýtala, som tu naozaj na niečo viac. Jednej tichej noci, keď bola obloha pokojná, hviezdička začula v srdiečku jemný šepot. Ten hovoril, tvoje svetlo nie je len pre oblohu, je aj pre svet dolu. Hviezdička sa začudovala, svet dolu, myslíš, zem? Šepot odpovedal láskavo, áno. Sú tam ľudia, ktorí ťa čakajú. Nesenie tvojho daru je len na tebe. Hviezdička sa priblížila k veľkému, múdremu mesiacu, ktorý celé veky strážil zem. Múdry mesiac spýtala sa, prečo cítim, že mám ísť na zem. Mesiac sa usmial nežným úsmevom, pretože zemi chýba viac lásky. Každá duša prináša iskru a ty máš jednu, ktorá je jasná a vzácna. Ale ja som len malá hviezda, povedala placho. Mesiac odvetil. Aj ten najmenší plamienok dokáže rozohnať najtemnejšiu noc. Hviezdička sa pozrela na svojich kamarátov. Objali ju lúčmi svetla. Neboj sa, povedali. Stále budeš patriť k nám. Len zažiariš novým spôsobom. A tak hviezdička nabrala odvahu, zatvorila oči a nechala sa jemne unášať k zemi. Preletela cez oblaky, mäkké vánky, aj sny, až kým sa nezmenila na maličkú, žiariacu dušu. Dušička ticho vplávala do srdca mamičky, kde ju prijali teplo a láska. O chvíľu sa narodilo bábätko s drobnými rúčkami a zvedavými očkami. Na hviezdy si už nepamätalo, no hlboko v hrudi sa jeho duša jemne ligotala. Keď ho rodičia držali, hovorili, je taká zvláštna, ako keby v sebe niesla kúsok neba. Keď hviezdičko dieťa rástlo, objavovalo zázraky zeme. Cítilo šteklivé trávy na bosých nohách, chuť sladkých bobúľ a teplo objatí. Smialo sa s kamarátmi, učilo sa nové veci a niekedy aj plakalo, keď bolo smutné. Všetky tieto chvíle radosť, hra, slzy aj dobrota boli súčasťou cesty jeho duše. No občas hviezdičko dieťa zabudlo, odkiaľ pochádza. Zaoberalo sa hračkami, školou a tým, že rástlo. Premýšľalo, prečo život nie je vždy ľahký. Prečo sa niekedy cítim osamelo, spýtalo sa. Duša vo vnútri zašepkala, pamätaj, ty si svetlo. Ty si láska. Preto si tu. Jedno ráno sledovalo východ slnka, ako maľuje oblohu zlatom a ružovou. Niečo v jeho srdci sa rozžiarilo a pripomenulo mu domov medzi hviezdami. Inokedy, keď počulo pesničku, jeho duša začala tancovať. A vždy, keď niekoho objalo, spomenulo si na svoj cieľ, prinášať lásku a dobro. Múdry mesiac stále sledoval zhora a šepkal všetkým deťom. Každý z vás je malá hviezda, ktorá prišla na zem. Prišli ste učiť sa, deliť sa, svietiť. Niektorí prinášajú smiech, iní odvahu, ďalší lásku. Žiadna duša nie je príliš malá, žiadne svetlo nikdy nie je zbytočné. Spolu hviezdy na zemi robia svet jasnejším. Hviezdičko dieťa si uvedomilo, nie som sama. Všetci spolu žiarime. A tak hviezdička žila svoje dobrodružstvo na zemi, učila sa, rástla a rozdávala svetlo. Kedykoľvek sa pozrela na nočnú oblohu, usmiala sa, pretože vedela, že stále patrí k hviezdam. Jej duša jej zašepkala, jedného dňa, keď sa tvoja cesta na zemi naplní, vrátiš sa späť na oblohu. A tvoje svetlo zažiari ešte jasnejšie. No až dovtedy vedela presne, prečo je tu milovať, učiť sa a žiariť.